Dobrý. To čo je? Prosím? To čo robíš? Prepáčte, ja vám nerozumiem. Ty nevieš čítať. Prosím? Nevieš čítať, si hluchý. Áno, viem čítať. Prečo by som nevedel čítať? No a? Čo no a? Čo je tu napísané? Čítaj! Prepáčte, ja tam nedovidím. Debil. Tuto to máš bližšie. Čo tu je napísané? Čítaj! Ja vám naozaj nerozumiem. Čítaj. Čítaj! Poďme! Prosím? No! Vaše kabáty si povinne odkladajte v našej šatni, ináč nemôžete ísť do reštaurácie. No! Čo no? Tuto máš jasne napísané. Odlož si kabát šatne, inak nemôžeš ísť dnu. Ale veď ja žiadny kabát nemám! Tak si nejaký zužeň!